Ve slovenském Pezinku nedaleko Bratislavy již více než 30 let úspěšně podniká firma Murat. Působí v oblasti dodávek elektroinstalačního materiálu, kabelů a svítidel. Díky týmu desítek šikovných zaměstnanců patří mezi top 5 dodavatelů na Slovensku. Odběrateli Muratu jsou velké stavební firmy, elektromontážní firmy, ale i koneční spotřebitelé domácnosti. Konkrétne fyzické osoby, ktorí si domov kúpia vianočné osvetlenie, nejaké to svetielko, nejaký vypínač. Potom sú to elektromontážnici, ktorí práve montujú do tých rodinných domčekov, potom do bytoviek. Čiže elektromontážne firmy, sú to rôzne firmy, ktoré majú vlastnú údržbu, veľké firmy, napríklad Slovenské elektrárne, kde sme dodávali na výstavbu jadrovej elektrárne, takže ten záber je skutočne široký. Ročně firma Murat zprocesuje zhruba 15 000 nabídek. Komunikuje se 3 000 klienty, vyřídí 25 000 objednávek a vytiskne 50 000 výdejových lístků. Udržet takto rozsáhlý komunikační tok pomáhá Muratu informační systém Karat. Za nami vidíme regálový zakladač, ktorý je plný materiálov, takých tých menších kruhov, ktoré každý je uložený vo svojej pozícii, má svoje číslo a podľa toho, ktorý zákazník si čo želá, podľa toho vychystávame materiál. To je jeden z dôvodov, prečo sme si Karat zvolili, pretože má výbornú evidenciu toho umiestnenia materiálu, na ktorej pozícii sa aký materiál nachádza, kedy nám prišiel, koľko tam máme metrov ešte na tom sklade alebo na tej konkrétnej pozícii, čiže kvôli tej evidencii nám veľmi pomáha. Je to viac ako 100 000 druhov tovaru elektroinštalačného materiálu a niekoľko desiatok tisíc druhov tovaru káblového materiálu. Informační systém Karat využívají v Muratu od roku 2014. Mnozí zaměstnanci mají k dispozici i jeho mobilní verzi. Mali sme vlastný software, máme aj vlastných programátorov. Ten software nebol zlý, ale predsa to bolo len o dvoch ľuďoch, dvoch programátorov. V prípade, že by sa im niečo stalo, mohli by sme sa dostať do problému. A preto sme zvažovali, že či sa neposunieme o krok ďalej kvôli tej bezpečnosti a istote. A našli sme teda firmu Karat, ktorá nám v tomto pomohla, pretože má svoje zázemie, má svoj stabilný tím ľudí. Keď nemôže jeden, zaskočiť druhý, tretí. Čiže tá istota toho a stabilita toho softwaru je určite lepšie ako ten software, ktorý sme mali. Dneska pracuje v Karatu asi 70 uživatelů. V podstatě používají všechny možné moduly, které jsou potřebné pro obchodní společnost. Takže od modulu CRM, modul nákupu, logistiky, skladového hospodářství, samozřejmě ekonomické moduly typu komunikace s bankami, účetnictví, finance a samozřejmě všechno je v souladu se slovenskou legislativou. Urobené integrácie na rôzne externé systémy. Taký najhlavnejší, najzákladnejší z nich je asi e-shopový systém Grandus. Ďalším systémom je Signito, elektronické podpisovanie dokumentov, ktorým zabezpečujeme elektronické podpisy pre preberanie tovaru našimi zákazníkmi, či už priamo na našich predajniach, alebo plánujeme toto rozšíriť aj do terénu pre našich šoférov na tablety. Ďalším napojeným systémom integrovaným na Karat sú systémy našich dopravcov, externých dopravcov. Ďalším systémom integrovaným k dnešnému dňu sú elektronické cenovky na našich predajniach. Je to čisto softverová záležitosť a celé to predsedenie sa udeje na pozadí a vlastne tým, že máme už v predajniach aj elektronické cenovky, tak vlastne tá cena sa tam druhý deň ráno objaví, keďže predsednieme v noci, aby sa to neobjavilo počas aktuálneho predaja, tak vlastně ráno se objevily aktuální ceny na těch cenovkách. Protože jsme spolupráci prohloubili, od roku 2016 se společnost Murat stala certifikovaným Karat Solution partnerem, což v podstatě znamená, že implementují, servisují a vlastně prodávají informační systém na slovenském trhu. Tím, že je tady poměrně silný tým IT oddělení, tak vlastně provádí celou řadu customizací ve vlastní režii. My samozřejmě s firmou Murat se spolupracujeme, řešíme kooperační práce, spolupracujeme na dalších projektech a v podstatě ta spolupráce je oboustranně velmi výhodná.